Nachádzame sa na križovatke pred Kauflandom, kde je 40-ka. Na semaforoch máme zelenú. Po semaforoch už platí 50-ka. Semafóry sú sériovo radené, teda je na nich vytvorená zelená vlna. Po pravej strane vidíme navigačnú informačnú tabulu, čo je jedna z rarít Ružomberka, lebo dvakrát za sebou ukazuje vzdialenosť 250 metrov ku križovatke CS 1/18 a 1/59. Približne po 200 metroch ju vidíme na pravej strane opäť. Pred svetelnou signalizáciou pri Lidli, ktorá je v tomto prípade opäť synchronizovaná so svetelnou signalizáciou pred Kauflandom. Odbočka, respektíve napojenie cesty 1/59 na cestu 1/18 je veľmi dobre vyznačené až na 3 miestach. Prichádzame na svetelnú križovatku pred vchodom do Mondy SCP.